Čaute ľudia, toto je top 5 najlepších fiktívnych postav, ktoré ja poznám. Ako prvý, Gandalf. To všetci poznáme zo série Pán prsteňov alebo Hobbit. Jednoducho je to skvelý čarodejník. To sa musí uznať. Druhé miesto, Mr. Bean. Akože je to dobrá postava, aj vtipná. Ja si myslím, že je to dobre srandovná postava. 3. Spider-Man. Akože, kto by nemal rád Spider-Mana? Každý. To je naše akoby detstvo. 4. Bart Simpson. To každý dobre pozná zo série Simpsonovcov. A Bart je veľmi podarená postava, ktorú mám aj ja rád. Možno aj vy. 5. Darth Vader zo série Star Wars. Kto by nepoznal jeho tragický príbeh? Ale je to dobrá postava.